Anna Karolina Šmídlová vstoupila vítězně do kvalifikace US Open po tří světové bitvě. Jaký to byl zápas? No, byl to velmi ťažký zápas, to je jasné, keďže to bylo na 3-4 v treťom. Veľké nervy to boli, myslím, a tak prvé kolo je vždy ťažké a superka je veľmi dobrá. Očakávala som, že to bude ťažké. Nebolo to ľahký los a ona je mladá, nemá čo stratiť a naozaj aj dnes ukázala, že hrá dobre. A ja som bola trošku nervózna a zo začiatku mi to nešlo, ale som sa trošku rozohrala a hlavne som tu mala veľa ľudí, čo ma pozbudzovalo a som veľmi vďačná, že vlastne prišli aj hráči, aj tréneri ma pozbudiť, takže mi to dnes dosť pomohlo. Jaké to je být vlastne na Grand Slamu po roce? Jaký je to pocit? No, tak dosť už som si odvykla, že vlastne všetko, keď som tu prišla, tak to bol trošku taký šok, ale ja som veľmi rada a napriek tomu, že to je iba kvalifikácia, tak si to veľmi vážim a naozaj je to super pocit a síce aj trošku nervy a veľmi, veľmi som chcela vyhrať a aj sa kvalifikovať, takže som bola trošičku zviazaná, čo by som nemala byť, ale naozaj je to krásne tu byť a zase hrať medzi tými najlepšími a vidieť ich tu, takže pocit je to krásny a som rada, že som tu. Je to tak dávno, co ste hrála třetí kolo na centru s Petrou Kvitovou, jak na ten zápas spomínate? Tak to bol môj najlepší rok vlastne a mala som vtedy super šnúru, že som hrála dobre a aj tuto vlastne bolo tretie kolo, potom ako som dve dobré hráčky porazila, ale vtedy proti Peti sa vlastne vôbec to nedalo vyhrať, si myslím, že ona mala super deň a že všetko padlo, čo sa dalo, takže na to skôr spomínam tak so smiechom, že vtedy som z toho ani nebola nejaká nešťastná, lebo naozaj hrala vynikajúco a ukázala, že aká je to hráčka, ale tak aspoň som si skúsila zahrať na tom centri a bolo to pekné. Jaký je tady letos cíl? Třeba zase si dostane na centrum nebo něco podobné? Tak po tomto zápase nemám žiadny cieľ, ja som rada, že som to nejak zvládla a naozaj v niektorých momentoch som nečakala, že vôbec prejdem tento zápas, takže mala som veľký sen sa kvalifikovať a tak uvidíme teraz tak od zápasu k zápasu, som rada, že iba dnes som to zvládla. Letošní rok, čemu děčíte za to zlepšení, ktoré teďka třeba je vidieť? No tak ja naozaj cítim, že som sa zlepšila, hlavne v lete možno a teraz, že hrám dobre a že dnešný zápas tam nemôžem počítať, ale že som taká kľudnejšia, možno si viac verím a dostala som sa do tých zápasov, dosť som ich už vyhrala, takže síce sú to také malé kročiky, ale určite už hrám lepšie a ja verím, že týmto štýlom sa tam vrátim o chvíľu opäť aj na tú hlavnú do tých Grand Slamov. Jste se vrátila k koučovi Milanu Martincovi, vděčíte třeba jemu za ten postup? Tak určitě a jemu, tak my se dobře poznáme, takže tak nebylo to nějaké nové, ale naozaj to super trenér a já jsem mu velmi vděčná za to, že je opět so mnou a že to zase zkoušáme a tak nějak jsem to prelomila asi aj postupne treba vyhrať nejaký zo pár ťažkých zápasov a potom to sa trochu rozbehne, aj keď naozaj je to pomalé kročiky a uvidíme, no. Máte celkové nejaké cíle v letošní sezóne? Kde by ste chtela byť na záveru této sezóny? Už ani nie. Ja chcem určite si zahrať Austráliu, či to bude kvalda, alebo hlavná. Mala som taký cieľ od začiatku, aby som sa dostala do tej stovky, ale to je ešte strašne veľa, by som musela uhrať bodov aj zápasov, takže to je taký ťažký cieľ, ale to by bol taký veľký sen, ale tak čo najviac sa k nej približiť, aspoň k tej stovke. Jak si užíváte New York na závier? No, ja už som tu dosť dlho, keďže som hrala pred dvoma týždňami turnaj pri New Yorku, takže sme tu vlastne týždeň trénovali, tak už som toho aj dosť pochodila, ale ja už to tu aj poznám, keďže nie som tu prvýkrát a mám to tu rada, aspoň na tie 2-3 týždne v roku je to tu veľmi pekné tu byť a mám tu dosť aj známych a kamarátov, takže sa tu vždy rada vraciam a som rada, že som tu a čím dlhšie ešte to budem, tým lepšie. Díky moc, ať sa vám